existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sidrot strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Je tu opäť Sidrot. Vítajte v mojom svete, ktorý je prirodzene nadprirodzený. Môj host vytrénoval tisícky veriacich, ktorí sa nikdy nemodlili za chorých, nikdy v živote nevideli zázrak a zrazu začali vidieť zázraky. A nemyslím tým malé zázraky. Slepé oči začali vidieť, hluché uši počuť, ľudia na invalidných vozíčkoch vstali a on hovorí, že dokáže každého vystrojiť tak, aby robil to isté. Zaujíma vás to? Mňa teda áno. Steve, jedna z vecí, ktorú si na tebe veľmi vážim, je to, ako hovorievaš, že nepotrebuješ byť televíznou hviezdou, že nepotrebuješ, aby ti Boh dal dar uzdravovania. Všetko, čo potrebuješ, je vyučovanie Božieho slova a konanie slova. Naozaj ľudia vidia, ako sa otvárajú slepé oči a hluché uši, ako chromí začínajú chodiť, ako sú mŕtvi kriesení, bez toho, aby tí ľudia mali nejaký zvláštny dar. Nemajú žiadny zvláštny dar. Len za posledných pár týždňov, kedy som bol asi v 5 či 6 národoch, som pozoroval ľudí, ktorí prišli so mnou, boli z rozvojových krajín, nemali žiadny tréning, strávili sme spolu deň a išli sme von. Za posledných pár týždňov ani neviem povedať, koľko slepých, hluchých a nemých ľudí sme videli uzdravených. Je to naše dedičstvo. Počkaj, rozumiem, čo hovoríš. Ale mňa vždy učili to, že musíš pomaly pracovať na svojej viere. Začneš bolestiami hlavy a potom sa učíš 5-6 rokov, až sa konečne otvoria hluché uši, ale ty tvrdíš, že to tak vôbec nemusí byť. Je to tak? Určite nie. Spomenul som si na jedného chlapíka, čo sa volá Rick. Trénovali sme ľudí v Afrike, skončili sme skoro a tak som povedal, choďte sa von modliť za ľudí. Rick odišiel preč a asi po 300 metroch uvidel chlapca, ktorý sa narodil úplne hluchý a pán mu otvoril uši. Rick nemal žiadne skúsenosti, ale tým, že strávil čas s nami, tak zistil, že toto je súčasťou jeho dedičstva. Si aj duchovným otcom a učiteľom a viedol si jedného muža, ktorý pôsobí v Indii. Čo ten človek urobil? Urobil úžasné veci. Začal sám so svojou ženou, a teraz majú vo svojej cirkvi viac ako 600 tisíc veriacich. Počuli ste to? 600 tisíc? A začínali on so ženou. Tak tomu sa hovorí rast. Naozajstný rast. A tí ľudia nielen pribúdajú, oni sa násobia. Len za posledného 3,5 mesiaca, a overoval som si to tesne pred týmto vysielaním, rozbehol ďalších 5020 cirkví s viac ako 200 tisíc ľuďmi len za 3,5 mesiaca. Boh tam pôsobí úžasným spôsobom. Minulý rok pokrstil 150 tisíc ľudí a tento rok to bude určite viac. Porozprával si mi jeden príbeh, čo ma naozaj dostal. Hovoril si o tom, ako si sa modlil za hluchonemých a ako ti Boh niečo povedal. Videl som pána robiť to toľkokrát. Keď som sa modlil za toho človeka, stalo sa toto. Boli sme vtedy v Mexiku a dal som dohromady tím a v prvú noc sme dostali slovo poznania. Dopredu vyšiel 11-ročný chlapec, ktorý bol celý život nemý. Jeden z členov tímu sa za neho pomodlil, nebol som to ja.
A on okamžite začal hovoriť. Sid, bolo to ako keď niekto zapne spínač. Plynule začal hovoriť. Ďalšiu noc sme boli v inom meste a potom, čo sme kázali evanjelium, množstvo ľudí vyšlo dopredu. Začal som sa modliť a prosiť Ducha Svätého, aby ich naplnil. Medzi nimi bolo 13-ročné dievča, ktoré bolo hluché od 3 rokov kvôli zápalu mozgových blán. A odrazu jej uši boli otvorené. Ona sa rozplakala, matka plakala, všetci boli nadšení. Ale ja som cítil, ako na mňa zostúpil smútok. Nechápal som to. Ustúpil som dozadu, nik sa na mňa nedíval, všetci sa dívali na to dievča. A ja som povedal, tato, prečo sa cítim tak smutný? Na jeho odpoveď nikdy nezabudnem, bol to jeden z milníkov v mojom živote. Povedal mi, pamätáš na toho chlapca včera, čo nemohol hovoriť a potom hovoril? Áno. A vidíš to dievča, ktoré bolo hluché a teraz počuje? Ja na to, áno, tato. A vtedy mi povedal, roky čakám na to, aby som to mohol urobiť, ale nebol nik, cez koho by sa to uvoľnilo. Tak toto je to, čo ma dostalo. Sid, ako veľmi nebo čaká na to, aby sa vylialo do našich dedín a miest a čaká na nás, aby sme to uvoľnili. Robíte semináre, na ktorých učíte ľudí, ako uvoľňovať Božiu moc. Na jednom z týchto seminárov sa ocitol jeden mladý chlapec, 9-ročný. Sadol si tam len preto, lebo čakal, kým bude môcť ísť do školy. Bolo to v Indii, ale niečo dramatické sa s ním stalo. Dostal tam viac, než by si väčšina ľudí myslela, že dostane. Bolo to veľmi zábavné. Mysleli sme si, že jednoducho zaspal vzadu na lavici. Ale on počúval a učil sa. Nasledujúci deň, hneď po škole, celý nadšený vbehol do domu a povedal mame, mami, funguje to. Robil som to, čo ten Ujo hovoril, aby sme robili. Modlil sa za priateľa, ktorý mal nejakú chronickú chorobu a ten bol uzdravený. O 2 dni neskôr som vzal malého 9-ročného Abašejka a zo pár ďalších mladých ľudí do veľmi vzdialenej indickej dediny. Začal som im hovoriť o Ježišovi, zhromaždil sa zástup a potom som nechal tých mladých, aby sa modlili za chorých. Malý Abašejk sa pomodlil za 35-ročného muža, ktorý bol celý život hluchý, otvorili sa mu uši a to spôsobilo prebudenie v celej dedine. Chcel by som, aby si porozprával o úplne prvom človeku, za ktorého si sa modlil a čo sa stalo. Bolo to v 1977. Bol som vtedy úplne čerstvý veriaci a niekto mi zavolal. Sestra môjho priateľa mala automobilovú haváriu. Mala zlomenú chrbticu, poškodené stavce a prosili ma, aby som sa prišiel modliť. Nikdy som sa nemodlil za chorých. Najviac tak za večeru. Išiel som tam, bol som nervózny, ale snažil som sa predstierať, že nie som. Všetci na mňa hľadeli a ja som sa chystal modliť, keď sa niekto spýtal, budete ju aj pomazávať olejom? A mne napadlo, a to je čo? Ale navonok som veľmi suverénne odpovedal, jasne, že áno, to je samozrejme. A niekto mi podal fľašu s krysko olejom. Celú som ju ním pooblieval, lebo som vôbec nevedel, čo mám robiť. Potom som sa pomodlil veľmi neurčitú, takú šmiklavú modlitbu. Modlil som sa, bolo to veľmi patetické, mrmlal som, bol som tak nervózny. A keď som skončil, všetci na mňa hľadeli, a to je všetko? Ale pán ju okamžite uzdravil. Bol si z toho šokovaný? Tak to si presne uhádol, úplne ma to šokovalo. Praise the Lord, thank you, Jesus. Potom sa celých 6 rokov nemodlil za nikoho iného, ale v jeho živote sa udiala dramatická zmena, keď stál pred jednou výzvou. Ak sa aj vy budete modliť za 200 ľudí, tak aj vy nastúpite do toho istého vlaku. On to urobil, fungovalo to a keď sa vrátime späť, tak chcem zistiť, čo sa naučil ten 9-ročný indický chlapec. Čo spôsobilo, že začal okamžite chodiť v zázrakoch. Hneď sme späť. Takže v Indii 9-ročný chlapec počuje Steveovo vyučovanie a začne robiť presne to, o čom čítame, že robili veriaci v knihe Skutkov. Povedz mi, len zo pár vecí, ktoré tento 9-ročný chlapec uchopil, a ktoré spôsobili, že sa stal normálnym,
normálnym, ako to definuje Biblia, nie ako to definuje náboženstvo alebo tradícia. Jedna z vecí, ktoré sa naučil, je to, že to, čo očakávame, to aj uvidíme. A čím viac vidíme, tým viac očakávame. To je pozitívna špirála. Taktiež počul aj to, o čom som hovoril už skôr, že čokoľvek uvoľníme, rozviažeme, to bude uvoľnené z neba. Toto učil Ježiš Petra v Matúšovi 16:19. Naučil sa aj to, že Boh chce uvoľniť kráľovstvo cez nás. Taktiež sa dopočul o Božom potešení. To je pre mňa základný kľúč. Narýchlo tu niečo poviem. Mali sme uzdravujúcu konferenciu v Soule v Koreji. Jedna žena tam priviedla svojho syna, ktorý mal reumatickú artritídu a jeho kolená boli takto veľké. Poklakol som a začal som sa za ňoho modliť. Cítil som, že sa niečo deje. Nik si ma nevšímal, lebo sa tam diali iné veci. Ale mne sa zdalo, že celá miestnosť stíchla a otec ku mne prehovoril: "Veľmi rád robíš takéto veci, je to tak?" Odpovedal som: "Áno, tato." A on mi odpovedal: "Ja tiež." A v tomto okamihu mi to zacvaklo. Aha, on má potešenie v uzdravovaní a robí mu potešenie, keď uzdravujem. Stvoril ma na to, aby som sa modlil za chorých, rovnako ako každého veriaceho. A keď to robím, vstupujem do jeho radosti, potešenia. Poviem ešte jeden príbeh z Indie. Ako toto bolo uvoľnené a zmenilo to celú oblasť. Máme organizáciu, ktorá sa volá Ovplyvni národy a pred 2 rokmi som zobral tím na cestu milosrdenstva do Severnej Indie. Bol som v Indii už mnohokrát. Išli sme do Punjabu, čo bola najtvrdšia oblasť v Indii. V prvý deň sme rozbehli mobilnú kliniku, čo robievame vždy, lebo veríme, že kráľovstvo ovplyvňuje všetky oblasti života. Zo pár hodín všetko prebiehalo normálne a potom jedna rodina priniesla chromú matku, aby dostala nejaké lieky. Kým na to čakali, náš tím sa za ňu pomodlil a bola okamžite uzdravená. Ale chcem, aby ste vedeli, že toto jedno uzdravenie zasiahlo mesto s 8000 ľuďmi. Všetko sa zmenilo a my sme sa modlili za jedného, druhého, tretieho a tak ďalej. Trvalo to až do večera. Išiel som kázať a ľudia boli na streche, boli na múroch, boli všade. A z tejto jednej cesty milosrdenstva v tej oblasti Panžábu vzniklo 1000 nových cirkví. Ale ty si zistil, že toto nie je nič výnimočné. Všade, kam ideš, deje sa to isté. No dobre, ale to bola India. Ale čo také miesta, ako napríklad tu, v Spojených štátoch? Pôsobí tu slovo rovnako dobre, ako tam v Indii? Samozrejme. Videl som to v Bristole, v Connecticute, kde som vyučil tým a išli sme von na sídlisko. A do pol hodiny sa otvorilo slepé oko jednej ženy. Bola tam ďalšia žena, ktorá bola upútaná na lôžko 3 mesiace, jej muž nás našiel a zavolal modliť sa. A ona o chvíľu skákala. Bol tam muž, ktorý bol invalidný kvôli ochrnutému ramenu, nemohol pracovať a bol uzdravený. Ale najudivujúcejšie pre mňa je to, že by mohol rozprávať o všetkom tom, čo on robí. Ale on sám nerobí veľmi veľa, necháva iných, aby to robili. Takých, ktorí nikdy nič podobné nerobili, aby dokázal, aká je moc slova. Povedz nám o tom. Tento príbeh to ilustruje o mnoho viac, než čokoľvek, čo som predtým počul. Bol si v bývalom Sovietskom zväze a mal si tam ruskú tlmočníčku, naozaj veľmi milú ruskú ateistku. Žiadna veriaca, jednoducho si profesionálne robila svoju prácu. Ako si mohol povedať jej, aby sa modlila za niekoho? Bolo to tak, že ruská vláda zaplatila celú sálu za mňa. A taktiež mi zohnali aj túto ruskú prekladateľku. Volala sa Polina. Ja som kázal a ona prekladala to, čo som hovoril. Jesus ľubí vás i on chce spasti vás. Potom sa ku mne otočila a zašepkala: "Ale Steve, vieš, že tomu neverím." "Ja na to, to nevadí. Robíš to dobre, pokračuj." A takto to išlo deň za dňom. Jedného dňa sme sa dostali do naozaj veľkej sály, Boh uzdravoval a pán ku mne prehovoril: "Choď dozadu." Tak som povedal: "Polina, poď." Išli sme dozadu a bola tam žena, ktorá mala vážnu chorobu pečene. Bola celá zažltnutá, brucho mala veľmi napuchnuté. A ja som povedal: "Polina, polož na ňu svoju ruku a chcem, aby si povedala toto. V mene Ježiš prikazujem tomu duchu, aby odišiel od tejto ženy a už sa nikdy nevrátil." Pozerala na mňa: "Ale Steve, vieš, že ja v to neverím." "Ja na to, na tom nezáleží."
V mene Ježiš prikazujem duchu choroby, aby odišiel od tejto ženy. A nikdy sa nevrátil. Žena zrazu začala kričať: oheň, oheň, je na mne oheň. A ako lusknutím prsta to napuchnuté brucho splaslo a jej telo bolo ružové. Takéto veci vidím neustále. Moc je v evanjeliu. Rimanom 1.16. Evanjelium je mocou Božou na spasenie. Niečo vám poviem. Keď sa vrátime, tak požiadam Steve'a, aby sa za vás modlil. Hneď sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Steve, hovoríš o potešení, ktoré má Boh z teba, keď sa modlíš za chorých. O potešení z toho, keď cestuješ po celom svete, modlíš sa za tisíce ľudí, spôsobuješ to, že iní sa modlia za tisíce ľudí a pritom sa nemôžeš dočkať toho, kedy pôjdeš von a budeš sa modliť za jedného človeka. A používaš slovo, o ktorom chcem teraz hovoriť. Záchrana. Myslím si, že slovo záchrana je úžasná definícia slova spasenie. A vnímam to, že všade tam, kde Ježiš pôsobí, tak vždy tam vidím záchranu, zmierenie a obnovu. Boh zachraňuje životy. Môžeme sa na to pozerať dvoma spôsobmi. Asi pred 3 týždňami sme mali malé dievča, ktoré sa narodilo hluché, niekto sa za ňu pomodlil a ona teraz počuje aj hovorí. Môžeme povedať, uši sa jej otvorili. Ja by som povedal, jej život bol zachránený. Všetky jej možnosti, celá budúcnosť, všetko sa zmenilo. Úplná premena v jednom okamihu. A on hovorí, že aj vy to môžete robiť. Nemusíte už viac byť len divákom. Myslím tým, že ste najatí na prácu. Vstúpte do hry. Vezmite na seba hlavnú úlohu. Pretože pamätáte si, čo Boh povedal Steve'ovi? Tak dlho som čakal, kým sa niekto pomodlí za tohto človeka. Všade okolo vás sú ľudia, pre ktorých Boh chce vyliať cez niekoho svoje kráľovstvo. A tým niekým ste vy. Vy ste na to kvalifikovaní. Vyučuj nás teraz chvíľu z písma a potom sa pomodli za chorých. Marek 1.40-41 opisuje, ako za Ježišom prišiel jeden malomocný. Píše sa tam, že padol na kolená a prosil ho: ak chceš, môžeš ma očistiť. Ježiš, plný súcitu, na ňo pohliadol a povedal: chcem. Je tu jeden problém. Angličtina nie je tak bohatý jazyk ako gréčtina. Je tam použité slovo telo, chcem. Ale toto slovo znamená nielen chcenie, ochotu, ale aj potešenie. Ježiš mu vlastne hovoril: nemusíš o to žobrať, pre mňa je potešením uzdraviť ťa. Keď toto naplno pochopíme, tak to zmení spôsob, ako sa budeme modliť. A teraz sa chcem pomodliť za vás všetkých, lebo Pán vás teraz chce uzdraviť. Povzbudzujem vás teraz, aby ste položili ruku na miesto na tele, ktoré vás bolí, alebo kde sa nachádza choroba. A dovolte Pánovi, aby k vám prišiel. V mene Ježiš Kristus. Prikazujem tej bolesti, aby odišla. Prikazujem bolesti, aby odišla z pravého bedra. Prikazujem, aby odišla z vášho krku. Poškodené stavce, napravte sa. Hovorím k migrénám, odíďte teraz. Hovorím k pravému uchu, ktoré je zablokované. Otvára sa v mene Ježiš. Hovorím ku každej bolesti vo vašom tele, odíď. Každá choroba, odíď. V mene Ježiš Kristus. A uvoľňujem moc neba. Uvoľňujem do vášho tela božský Ježišov život. Vďaka, Pane. A počujem, že niekde vo vašich kostiach je bolesť, hoci kde vo vašom tele, ale tá bolesť je vo vašich kostiach. Hovorím k tej bolesti, aby odišla v mene Ježiš. Steve, tvrdíš, že mnohí ľudia, po tom, čo prešli cez tvoje vyučovanie, tak hovoria: toto je to, na čo som bol stvorený. Povedal si mi, že toto potešuje Boha, ale určite to musí tešiť aj teba.
Jasne, že áno. Preto cestujem po toľkých krajinách tretieho sveta. Na tieto cesty milosrdenstva sme zobrali už 1300 ľudí a ich životy sa zmenili nielen na tých 12 dní, ale na celý život, keď prídu domov. Preto chodím a robím tieto akcie, lebo životy ľudí sú zmenené. Začínajú chápať, že evanjelium je väčšie, než si mysleli, že je. A že Ježiš nás pozýva priamo doprostred deja. Hovorievaš, že existuje otázka, ktorú sa môže spýtať každý človek a ktorá mení všetko. Aká je to otázka? Túto otázku vyučujem po celom svete. Je to 5 jednoduchých slov. Môžem sa za vás pomodliť? Problém je, že pre nás je to príliš jednoduché. Ale kresťanskí sociológovia zistili, že 95% veriacich sa nikdy nespýtalo túto otázku mimo bezpečia svojho domu alebo cirkvi. Keď sa spýtame túto otázku, tak slovo sa stáva telom. Teória sa stáva praxou, kráľovstvo Božie je uvoľnené. Povzbudzujem každého, kto sa díva, aby sa zhlboka nadýchol, prekonal nervozitu, ktorá je normálna, aj sucho v ústach, ktoré je tiež normálne, a keď počujete, ako v kaviarni niekto o dva stoly ďalej od vás hovorí: už 3 dní mám bolesti hlavy, tak namiesto myšlienky, o, to je zlé, choďte za ním a povedzte, môžem sa za vás pomodliť? Viete, ako sa vyhláskuje viera? R-I-S-K. Ale viete čo? Keď sa pomodlíte za svojich prvých 200 ľudí, tak budete mať veľké potešenie v tom, keď uvidíte, ako sa ich životy zmenia. Budete mať potešenie zo záchrany ľudí. Ustanovujem vás, aby ste boli normálni. Normálni tak, ako to definuje Biblia.